Tak skús dačo, ja toto ťa sfotím. Čau, 22.12.2012, takto tu vyzerá na našom úžasnom skoro vrchole. Za chvíľu nás čaká vysielač Magura, stojí za to tu prísť, príďte. Ešte do januára. Neodľutujete určite. Určite neodľutujete. Skutočne veľkolepý zážitok a úžasná atmosféra je tu. A keby ste videli ten nádych tých Vianoc. A ten sneh. A ten sneh. Je to proste niečo úžasné a každého tu pozývam naozaj. Pozrite na tie stromy proste. Je to niečo úžasné. Ako neočakávali sme až takú zimu. Je tu naozaj veľa snehu. A je tu naozaj pekne. Myslel som si, že nebude až tak belo tu, jak je. Ale je tu pekne naozaj. Oplatí sa ako. Keď uvidíte okolie, skús Miro tak prejsť, tak myslím si, že to stojí za to. A je tu zima. Nemám čiapku ani rukavice teraz, ale fotíme. To je odkaz pre mamu. Ale je tu zima. Čaute. Zdravím. Čau, vidíme sa.